Jakú chuť? Nejakú, to treba dochutiť. Aha. Čiže to je vlastne len taká niečo podobné ako tvaroh. Áno. Hej? Je to trošku kyselka o tej citrónovej šťavy, ale nie veľa. A deti vaše napríklad majú rady, čo? Napríklad z tej indickej, hej? Panír. A manžel má rád nejakú... A niečo zo slovenskej kuchyne? To sa stretáva asi s akým úspechom? Chlieb. Domáci chlieb. A skúšala si čo všetko s neúspechom asi na ňom? Na ňom, no všetko ostatné. Naša kuchyňa je pre neho taká planá, lebo žiadne čili, žiadne nič také voňavé, také... Ale guláš mu chutil, keď som robila z baranieho mäsa. Akože konečne niečo výrazné. No, tam som dala čili, tak dobre, takže tomu chutilo. Aha, čiže pre Indov vlastne slovenská kuchyňa je absolútne nenápaditá. Oni si vozia aj väčšinou, keď som videla polotovary, také indické placky a tak a korenia zo sebou, aby si mohli urobiť. Ale taliansku kuchyňu viem, že majú v Indii radi. To si tam aj napísala vlastne v tej knižke, že je to prekvapivé, lebo že človek by očakával od Indov, že tam bude skôr mexická kuchyňa, že keďže je pálivá, ale že objavila sa zvláštna záľuba práve v talianskej kuchyni. Neviem, či je to móda, alebo... Problém, že v té mexické kuchyni se dost používá hovězí, tak asi nemožná mají rádi, no. Ale už aj v Indii sa hovedzie, no. Tie nové generácie. Starší ľudia ešte sa nad tým pohoršujú, ale... Kam se ten svět řídí? No a deti vaše to nejako striedajú? Že slovenské nejaké jedlo, indické? Ja varím každý deň manželovi, teda indické. A oni niekedy si dajú, niekedy povedia, že teda nie zajtra parené buchty alebo nejakú polievku a tak. Pečivo si musím piesť, lebo u nás sa nepredáva taký chlieb, akože normálne trošky alebo tak, takže to pečiem všetko. No a ešte posledná taká vec, ktorá mi ma zaujímala, to je práve ten tvoj food blog, kde teda píšeš články a sú tam tie recepty a sú tam všelijaké zaujímavosti, sú tam fotografie, videá, všeličo možné. Sú tam aj články, kde s tebou urobili nejaký rozhovor a z toho som sa vlastne tiež dozvedel, že v podstate na základe toho blogu ty v podstate komunikuješ s ľuďmi a s inými nejakými foodblogermi, ktorí si odtiaľ berú nejaké veci a diskutujú s tebou a vymieňate si recepty a ty treba tam dáš fotografiu nejakého ovocia a že neviete niekto náhodou, že čo toto je a že čo sa z toho dá robiť a oni ti odpíšu, že nevieme, ale mohla by si nám napísať niečo takéto a takéto. S týmto máš aké skúsenosti, s takouto foodblogerskou komunikáciou alebo s touto foodblogerskou komunitou? No ona je vytvorená aj taká skupina, kde sa rozprávajú medzi sebou, že sa upozorňujú na nejaké akcie alebo sa pýtajú a tak. Takže tak medzi sebou, skôr na tom Facebooku asi. A čiže čo tam prebieha výmena nejakých odporúčení? No, aj sa stretávajú, spolu varia. Sú tam komentáre k jednotlivým tým receptom, že áno, že vyskúšala som toto a je to fakt hnusné. To už napísal niekto? Nie, a niekedy sa nájde aj taký komentár. Uražlivý alebo tak. Lidi jsou na internetu hodně odvážní, no. No, ty máš akú skúsenosť s takýmito foodblogermi, ktorí komentujú? Já mám... Člověk s nimi by mal být za dobré, asi? Ne, to já nevím. Foodbloger má vařit doma, protože je velmi rozdílný vaření doma v restauraci a spousta věcí, které se dají aplikovat doma, se v restauraci až tak úplně aplikovat nedají. Čiže spousta těch foodblogerů mluví dost od věci. Měly by být ty blogy takový... Jinak usmívají ty lidé. Měly by takový podle mě víc spoznávací, protože lidi opravdu trpějí. Ještě pardon, že mluví dost od věcí v čom například? No, snaží se radit třeba mě, mám vařit v restauraci, to je dost od věci. Protože fakt jakože já vařím doma jinak než v restauraci, prostě jsou jiný postupy a jiný prostě principy, které jsou v restauraci, nejsou doma. Ale ty foodblogy třeba jako má Miša je perfektní k tomu, že se ti otevírají další dveře k poznání jiný kultury, jiný kuchyně.
A je to napsané tak, jak to můžeš udělat doma prostě a dokážeš to prostě vyrobit. Já když začnu psát nějaký blog, tak mi tam budou psát, že jsem magor, protože tohle nemám, tohle neseženu, tohle nemůžu sehnat, takhle to kupuješ. Takže mělo by to být zaměřený vyloženě na ty amatéry, který doma vaří a ukazovat jim nové věci a hlavně nové suroviny. A ne se furt do kolečka tam kuře z brosklí a tak to. A je velmi dobrý, když na to dáš ajdam, nebo lepší možná, když tam dáš cheddar. Takže spíš poznávat nové věci na těch food blogách. Takže když je dobrý food blog, to má třeba Míša, jak se na něj klidně rád podívám. Ale mám ještě jeden dotaz taky. Kuře z brosklí, tak náš kolega, nevím, či to je. On má rád? Nie, on tam práve bol v tom Masterchefovi. Bol on totiž, čo mu to tam šmarili na zem. Ježišmarja. Ale kuře z brosky může být dobrý zase na druhou stránku. Nie to hovor. Víš, víš, třeba uděláš domáčku z bílý broskve a to kuře uděláš trošku jinak, tak i to se dá udělat dobře. A zapečeš to třeba se sýrem Gruyère, tak už je to potom úplně jiný rozměr toho jídla, než tam flákneš ten ajdam a kuře z Teska, tak to je potom špatný. Ale já mám ještě jeden dotaz. Já taky když jsem v zahraničí, tak jsem si koupil slovník teďko. Jak se na tom s indičtinou, nebo indicky umíš mluvit? Ja ovládam trhovú indičtinu, hindi, len také slovíčka, že čo príde na trh. Kawala. Já hospodskou, šér, pálenky, sábla. Ja viem len chcem, ja ukážem chcem, daj mi. Já taky. Takže si rozpůli na půl, jo, tak. A to by... 10 let, ne? 11. Až ty nič? No tak má 2 deti, ale to mi napríklad hovorila moja kamarátka, ktorá zase bývala, lebo ty bývaš... Ja jak by to dlouho čekáš, než to naučím, to je dost podobný jazyk. Ona že bývala v Budapešti a hovorila, že teda chodila po tom trhu v Budapešti a že veľmi krásne sa tam vystačila takými tými základnými, že eťkety, három, však, a že len tak ako... A když potom už máš víc, tak musíš říct eťkety, három, ale 2krát. Ona sa práve že vracala, že väčšinou, že nevedela viac, že három, tak ju volali, že pani három. Že akože prišla, zobrala három a potom ešte raz prišla po három. A to je vám podobne, no. Čiže ty ako nakupuješ teda? Ja nakupujem tak, že si zoberiem takú lištičku, tam si naložím koľko chcem, podám mu to na vážky a on mi to odváži a len ukáže, že toľko. To je pani mistička s prstama, ji řekne. Áno. Čo teda vieš povedať tak ako po hindi? Viem si stopnúť rikšu. Áno, to sa ako robí? Takto. Dobre. Taky. Ideme do Indie. Základy. A so základnými slovíčkami, ja stále používam to chcem, tak mu poviem názov obchodu a poviem chcem, tak on ma tam odveze. A nechcem? Nechcem. Neviem. Po hindi. No veď si hovorila, že to používaš. To nehovorím. Ja len chcem. Ja tak. Ja tak, ale že ona to povie po slovensky. Nie. Nie? Nie, Telugu. Talugu. Telugu. To je jazyk toho štátu, kde bývame zase. Aha. Tam je toho hrozne veľa. A čiže nastúpiš do rikši a čo povieš? Názov obchodu. Poviem názov obchodu. Napríklad Reliance, Kawala. Tak ma tam odvezú. Kawala. To je chcem v Telugu. To je chcem v Telugu. Kawala. A chceme ísť, čo ja viem, do nejakého rybieho obchodu, tak čo povieš? Ryba je čápa. Čápa Kawala. Kawala čápa. Čápa Kawala. Čápa Kawala. On ti vezme krivníku na ruku. No dobre. To si sranda, ne? No a zase v Bombay, keď idem, tak zase musím pýtať ináč. To je zase, keď chcem rybu, tak zase poviem, to je, počkať, Kapa Pahide. Kapa Pahide. Že ryba príde ku mne. To je zase mne. iný jazyk. No ryba nepríde ku mne.
Kapa je japonský okurka, tak bacha. Aha, dobre, to si zapamätám. A ty si sa ako učila treba tam tie názvy tých surovín, lebo zrazu, hej, človek príde z... Ja som sa to učila od jedna pani, keď sme bývali v mestečku Papatla, tak chodievala jedna pani s takým košom na hlave. Lebo teda, pardon, ja len teda som videl pár takýchto obchodov, že už len, ja neviem, v nejakej čínskej štvrti a mal som pocit, že som v nejakom úplne inom vesmíre, že túto asi nenakúpim, lebo horko ťažko hľadám, že uhorku spoznám tam z 300 vecí, čo tam sú. Ona už vedela, že čo asi tak kupujem, lebo vždy som to od nej pýtala, že som jej ukazovala na obrázkoch v detských knižkách, čo mám pre deti. Tak som jej ukazovala, že takéto chcem, tak mi to priniesla a potom už vedela, že vždy to chcem, tak mi to nosila v tom koši na hlave, vždy prišla až ku mojim dverám a tam sa zložila, mi ukázala, čo má, ja som si vybrala, zaplatila. Jsi říkala dědinku Vapatla? Ano. A znáš Vatlapa jídlo? Nie. Vatlapa to je dezert, ne? Indický, z kokosového mlíka z mas. Vatlapa. To je niekde z juhu asi, nie? No, to je ze Srí Lanky, tak. No. Velmi dobrý kokosový mlíko, kardamon, melasa a palmový cukr. A pak se do toho dává, dezerty moc. pak se na to dává na litr toho mlíka, se dává 10-20, je vlastně jako krém brûlée, něco. Strašně dobrý. Vajíčka sa u nás moc. No, Srí Lance, jo. Srí Lanke, curry lístky na Srí Lanke. No. Dobře, tak jo. No a ešte úplne, ja to stále hovorím, že už úplne poslednú vec, potom sa zase zakecáme, ale že keby také nejaké jedlo, že na očarenie, hej, že prídem na návštevu, že tak, čo by si tak ponúkla? Čo by som ponúkla? Ja neviem, mne. Nejaké curry určite. Curry? Asi by som vegetariánske uvarila. Vegetariánske. Tomu sa viacej venujem, takže niečo vegetariánske. Mesom pomenej varím, takže nejaké curry také s kokosom a vegetariánske nejaký cícer, niečo také. A jardový napríklad? No tiež. Já bych šel Alebo kormu. No, šafránovou rejži s rajtou, to by mi stačilo. No, to super. Šafranová rýža s rajtou. To je taký. Chudej, jako. Potřebuji schudnout. Ale ještě, já se taky pochlubím, já jsem vařil zase pro tady ty Indiány, byli u mě ty kamarádi z Srí Lanky, oni mají 3 děti. A ten Srí Lančan, ten se jakože poslovenštil, ten má maso, všecko, to je jakože to je týpek. A jeho manželka je Slovenka a ta se zase po srílanštila, to je jakože hinduista a vegánka. No a teď byli u mě na návštěvě, tak já jsem jakože vařil a ty děti, ty to tak jako míchají, ty se jakože, ty jsou tak slovensko-srílanský, jsou takový. Říkáme se, no vlastně, tak jsem tam měl tekvicu, tak jsem udělal takovou káry, tekvicu, jsem tam pěkně kurkumu, koření zamíchal, udělal jsem to jakože fakt dobrý, dal jsem jim to tam. Až jsem tam měl halušky jakože pro Indiána a no, se to dopadlo, jakože děti to ochutnali, jakože tu indickou kuchyň, tak že by dali ty halušky, ale s kečupem. tak jsem uspěl já s vařením pro Srí Lančany, no. Tak si vybral z chladničky domáci kečup, hej? No, jasně. Ten je úplně domácí, no. Když je doma, už tak je domácí. A sladké nejaké záležitosti? Ty si povedal, že sladké bohové ako rada nemáš? Ja to, nie že nemám, ja to nevyrábam, ale oni strašne cukru dávajú do toho. Strašne veľa To je cukru. cukor, ghee a mlieko, to všetko zmiešajú, nejaké mandle, orechy, tie pistácie do toho dajú. A je to také aromatické a sladké. To by ma celkom potešilo. Já ti dám recept, to zase jsem dělal s tím kamarádem a to bylo strašně dobrý, tomu dělala jeho babička. Rýžovou mouku a rozmícháš s vodou, potom dáš, zase oni měli dost vajec na ty silence, tak vejce. Pak jsme rozhodnili ořechy s kardamonem, mám takový pocit strašně veľa palmového cukru, co to zamíchalo a dělali se vlastně, udělala se taková jedna palačinka nejdřív, to se dala také na dno, na takové tortové formy, se nechalo zapéct. A to se dali ořechy, se také nadroli ty ořechy s tím kardamonem a s tím cukrem. To se zase nechalo rozpustit, a to se zase narole ta palačinka z toho a takhle se to takhle vrstvilo, že vlastně to bylo takový jakože, k čemu bych to, něco jako baklava, něco podobného, ale z toho, z té rýžové mouky. Když to bylo teplý, tak to bylo super dobrý, super sladký a super dobrý, když to pak vystydlo, tak se z toho mohli dělat tenisáky teda, ne? Takže, ale
takový mají oni dezerty, no, tam taky moc nejedou, no. Najlepšie majú v Indii, čo robia počas Ganesha, volá sa to modak. To je tiež z rýžovej múky. A ono sa tu nejak do horúcej vody sa to dáva a minulý rok ma to učili tvarovať tie tety v rodine a do toho ide tiež kokos zmiešaný s tým palmovým cukrom a kardamón a ono sa to tak, vyzerá to ako momos, ale také tie taštičky, čo robia a potom sa to parí. Na banánový list sa to uloží a parí sa to.